Ale to iba zapchaná. Píp, píp. Ön tarafında hiç problem yok. Anlatabiliyor muyum? Şu anda araba orada mı? Efendim? Araba orada mı? Yok, Melih Usta'da şu anda araba. Melih Usta nerede? Melih Usta Küçükçekmece'de. Teta Mila si. Bizim ustamız Krávo. Toto volaj. A nenadávaj, kamera beží. Ja ešte, že som horšie nepovedal. Yani belki şeyden, o koltuklardaki lekelerden falan fark eder. Akože nevidím ťa. Nemám ďalšie. Ahoj. Ahoj, divák. Sme v Istanbule, vypni to. Istanbul, ideme do Ankary. Videli sme Indiana Jonesa a... Čo je? To som to mal? Buchni ju za trup, nie? A teraz sme pred Bosporským mostom a ideme si pípnúť takouto kartou platobnou. Píp, píp. Stojí 30 € podľa Michala. Prvýkrát do Ázie autom. No však pešo aj loďou, aj lietadlom sme už boli, tak prečo ísť nie autom? Myšičky nerob, aha. Sme KGS. V tomto páse sa drž. A toto je nejaká bohatá štvrť Istanbulu. Majú tu iba strechy, inak ťažká nuda. A dievčatá, diváci, tam čo pozeráte sa na druhú stranu, to už je Ázia. Určite nikde nebude žiadna cedula, že pozor Ázia. Toto je bežný deň, bežná premávka v Istanbule. Žiadny kôň a veľa aut. A toto veľké tu hovado, čo je, ste určite už videli na fotografiách. Ale si všimnite logický systém, zápcha v jednej strane, tak otvoria jeden pruh v protismere, aby sa dalo ísť. Ešte ťažká budúcnosť pre Bratislavu. Jo. Prechádzame na nový kontinent. To je pekné, tento záber vpravo, že? Zatiaľ nás nikto nič nechcel. Možno to iba pípa elektronicky. Ale ako? Milí diváci, nachádzate sa v Európe, teda vy sa nachádzate v obývačke, my sa nachádzame ešte v Európe, ale o pár milisekúnd. Kde je stred? Kde je stred? Zastaneš? Počkaj. Zastaneš? Nezastaneš. Prečo nezastaneš? V Európe nezastaneš v starej, dobrej Európe? Počkaj, loďka nám určuje Áziu. Áno, to znamená, že ešte sme v Európe a 3, 2, 1. Happy New Ázia! Vítajme v Ázii. A máme tu prvú pokutu. To je čo? Nie, nič. Čiže, aby ste vedeli, tu sme si požičali auto zhruba. Prešli sme takto hore, cez Bekšitaš. Prechádzame cez Bosporský most, zhruba tu v polovici sme. Prídeme sem a potom vôbec nevieme, kam pôjdeme. Buď hore, k moru, alebo dole. Tam je asi tiež more. Dúfajme, že vyzeráme menej hlúpo ako Ivan Tasler. Tak to vypínam. Ahojte. Sakra, niečo tu je. Počkej, dáme to na 5 do konca výletu. Dievčatá, ideme do tunelu. Okamžite 2,6. 2,5. Ázia je povestná svojimi tunelmi, tak si pustíme, že ideme späť v čase. Vidím svetlo na konci tunela. A to svetlo je v Ázii, no. A už šetrí. Tak daj nejaké druhé zážitky. Videli sme dervišov. Čo sme videli? Dervišov?